Čaute dámy a páni, dneska sa vítam pri novom videu, neviem prečo som neumrel. Dneska je to tu, toto Steel Tsunami, takže ja som to už trošku hrával, mám tu cool veci, napríklad toto mi gifli fanúšici, že veľmi ďakujem. Ak idete začínať, opýtajte sa kamaráta, či vám niečo gifne, napríklad toto Rainbow Six Siege sa fakt oplatí, než od začiatku tieto sračky na začiatku. Fakt sa vylepšíte, budete rýchli jak svinia a potom vám to brutálne pomôže. Takže musím sa rozohrať trošku. A vy môžete zobrať aj viac vecí, to som zistil až potom, mám 15% beriči. Poď. Máme neviem koľko rebirtov. Veľa. A hlavne nedávajte rebirt, keď ste tu, lebo umrete. Budete pomaly. Takže ja už som taký skúsený hráč celkom. Doriči. Poď, PvP. Kamo to ide? Haha. Poď sa byť. Haha. Napíšte, jak sa máte. OK, guys. Ja sa tam neviem dostať, kurňa. Takže toto. Pôjdeme tam nakoniec ešte. A teraz vám ešte niečo ukážem, že vy môžete zobrať viac vecí na raz. Jen tá mačka je dobrá, akože. To dáva dosť. Najhoršie je to, že vy nevíte ísť do tých dier, keď ste úplne rýchli. Veď proste... Keď sú tieto veľké na konci, tak to je v pohode ešte. Takže predtým, než začnete hrať, sa informujte z tohto videa, čo môžete robiť. Poď. To dáme. To musíme dať. Dnešný challenge bude nájsť takýto Rainbow Six Siege. Ak nájdeme Rainbow Six Siege, dáme ho do bisky. Skončí video, OK? Takže musí tam byť, ak tam nebude, bude video mať aj 85 hodín. Aj 85 hodín, chápete to? Ja sa nevzdám. Ideme, let's go. A po tejto už je to dobré. Tak, ideme, to sníhame. Let's go! Nestihli to chalani. Dobre, čo by sme zobrali? Kámo, kde je ten Rainbow? Ja chcem, aby skončilo video. Dobre, táto typka je celkom OP. Topik. Ty kokos. Že som taký rýchly. Tam je to zelené, okej, to je... Kámo, to dáva 600. Aj tá kočička je OP. Ideme sem, ak nám trbne týpek. OK, toto je OP. Kámo, kúkajte na to. Ideme. Let's go. To musíme dať. Poď. Sme tu. Keď ma niečo zabilo. Kde mám všetky? Nevadí. Niekam sa dúfam podeliť. Dobre, dáme si slovo, aby sme sa v pohode. On mi gifuje, brosky. Ty. Tu je! Konec videa, guys. Ešte musím doniesť. Yes! Teraz. Konečne. Som mladý sosy. Prejdeme. Let's go! Sme tu a máme Six Siege. Dáme si to sem. Dáme ho sem. Let's go, máme Six Siege. Počkaj. Čo? Dobre. Takže, tak. Dáme screenshot.
Let's go, dali sme to, čaute.